Sa páči, pán poslanec Sevčík. Ďakujem pekne za slovo. Vážený pán generálny prokurátor, vážený pán podpredseda Národnej rady, vážené kolegyne, kolegovia. Ja by som sa tiež dotkol niektorých vecí. Kolega tu predo mnou hovoril o tom, že nehovoríme len o správe, ale niektorí ideme po povrchu, alebo hovoríme o nejakých mediálnych veciach. Ale ja si myslím, že nie každý je členom brannobezpečnostného výboru alebo ústavnoprávneho výboru či ľudskoprávneho, a kde občas pán generálny prokurátor je pozvaný. A aj toto je príležitosť tu v pléne sa ho niektoré veci opýtať, tak aj ja využijem túto príležitosť. Pán generálny prokurátor, ja som absolvoval, alebo bol som prítomný na verejnom vypočutí, kde ste vy hovorili, keď ste sa uchádzali o túto funkciu. A keď si pamätáte, ja som vám dal aj otázku niekedy na už pri konci vášho verejného vypočutia ohľadom vašej rodiny, že ako to berie vaša rodina. Vedel som, že ešte predtým, povedzme to tak, mafia šla po vás, a že ako to budete zvládať, alebo ako to bude zvládať vaša rodina. To bola možno taká otázka mierne na odľahčenie, lebo padali tam omno ťažšie otázky, ktorým ste sa venovali. A padli tam aj otázky ohľadom spomínaného paragrafu 363. A vy ste sa tam vyjadrili, že pripúšťate to, nechcem teraz od slova do slova citovať, ale parafrázujem, že pripúšťate to, že tam sú potrebné zmeny. Ja som po tom, ako ste sa stali generálnym prokurátorom, aj vám zablahoželal a poprial vám všetko dobré vo vašej funkcii, ale prešiel istý čas a musím povedať, že niektoré veci, tak ako verejnosť, aj mňa znepokojujú. Nehovorím, že celú verejnosť, ale časť verejnosti určite. Napríklad vy ste sa pochválne vyjadrovali o ruskej prokuratúre, stihli ste byť ešte na návšteve pred vypuknutím vojny, ktorú vyvolali v Rusku. Potom ste sa už v Rusku, teda Rusi na Ukrajine, potom ste sa už veľmi k tomu, k tej chvále nevyjadrovali. A takých príspevkov je aj na vašom Facebooku viac. Napríklad spomeniem v súvislosti s tým cintorínom, už spomínam Vladomírovej. Vy ste 16.9. OČTK vyzývali na trestné konanie v súvislosti s tým, čo sa stalo o údajnom zničení cintorína alebo poškodení cintorína Vladomírovej, ale potom som na vašom Facebooku nikde nenašiel ospravedlnenie za to, alebo že to bol nejaký hoax šírený smerom z Ruska, tak dobre by bolo ospravedlniť sa, pretože ten pán starosta v tej obci mal vyhrážky smrťou jemu i jeho rodine. A bolo to aj na základe toho, čo ste rozširovali predtým vy. Musela ho chrániť polícia. Pán generálny prokurátor, ja vás teraz vyzývam, aby ste pokojne si vypočuli moju rozpravu a reagovali potom. Nemusíte mi skákať do toho stále. Úplne buďte pokojní. Tak v súvislosti s tým, čo ste teraz spravili, že ste mi dvakrát či trikrát do toho skočili, poviem ďalšiu vec. Pred rokom ste mali správu, presne tak ste tu sedeli, a ja som sa vás pýtal na váš názor na zničenie dôkazov, myslím, že išlo, alebo pamätám si, že išlo o nejaký USB kľúč, a ja som sa to isté pýtal vás, aj špeciálneho prokurátora. A padli tam úplne rozdielne pohľady na tú vec. Vyšiel som za vami za tieto dvere potom a mimo kamier ste vybuchli, pán generálny prokurátor, v zmysle,
Že ste boli nervózni z toho, že tu musíte sedieť. Že ste boli nervózni z toho, že musíte... Pán generálny prokurátor, ja vás prosím, aby ste nereagovali teraz na mňa, ja slovo. Robíte to opakovane. Prekvapuje ma, že človek na tak vysokej pozícii v OČTK reaguje takýmto podraždeným spôsobom. Dobre, môžeme sa rozčúliť, môžeme hovoriť aj emotívne, ja to takisto robím, ale prekvapilo ma to vtedy, keď ste vybuchli, že ja mám aj inú robotu, ako chodiť na poslancom vysvetľovať na výbory nejaké veci. Nevymýšľam si, takto ste vybuchli vtedy. Pán generálny prokurátor, mám tu poznačený ešte pár vecí, ktoré znepokojujú verejnosť. Napríklad v súvislosti s tým, že ste hovorili o tom, aby sa niektoré dôkazy zničili, lebo boli získané nezákonným spôsobom, tak ja sa chcem znova a znova opýtať, respektíve vám pripomenúť, že naozaj verejnosť znepokojuje aj to, čo sa dialo na tej poľovníckej chate. Keď Fico hovorí o tom, keď ubezpečuje, ja to takto poviem, spolupáchateľov v rámci systému našich ľudí, že ešte majú vo vás poistku. Keby ste boli na strane tých ľudí obyčajných, vás by to neznepokojovalo? Ja si myslím, že verejnosti sa niečo diviť, že takto reaguje. Ani nám sa niečo diviť, že takto reagujeme. Generálny prokurátor by nemal nahrádzať sudcov, a to už tu bolo povedané. Ja by som bol rád, keby sa veci došetrili. Ja viem, vy máte nejakú úlohu v spoločnosti. Áno, zákon využívate a zastavili ste konania voči veľkým rybám, na ktorých sú nastavené reflektory a kamery. Ale chcem sa opýtať na záver svojho vystúpenia takú jednu vec, ktorá ma veľmi zaujíma. Pán generálny prokurátor, vy vystupujete často, prepáčte, že to tak poviem, až bohorovne, a vo mne toto vzbudzuje znepokojenie. Pripúšťate, pán generálny prokurátor, že vy ako osoba, alebo aj ako generálny prokurátor, sa môžete v niečom mýliť? Úprimne ma to zaujíma, lebo ja som za vašho pôsobenia ešte nevidel ani raz, že by ste sa za niečo ospravedlnili, že by ste povedali aj v súvislosti s tými facebookovými statusmi, ktoré som povedal, alebo s inými vecami, že prepáčte, v tomto a v tomto som sa zmýlil. Viackrát sa stalo, obvinili vás aj kolegovia v rozprave, a ja už nemám toľko času, aby som to znova rozoberal, ale počuli ste to, že ste klamali. Na verejnom vypočutí ste nás oklamali. Ja osobne som vám dal hlas, pretože ja som vás predtým nepoznal. Bol som presvedčený niektorými svojimi kolegami, že je to dobrá voľba. Maroš Žilinka ako generálny prokurátor. Potom vyšli vaše stretnutia so závadovými osobami alebo so závadovou osobou. A práve o tom ste klamali takisto na verejnom vypočutí. Znepokojuje ma to. Pán generálny prokurátor, ja verím, že vystúpite aj v rozprave, nie len v záverečnom slove, aby sme mohli my ako poslanci ešte na vás reagovať. A pýtam sa opakovane, vy ako osoba Maroš Žilinka a takisto ako generálny prokurátor, pripúšťate, že sa môžete v nejakej veci mýliť, napríklad ohľadom toho, čo ste sa minule názorovo nestretli ohľadom toho zničenia toho dôkazu s Danielom Lipšicom, so špeciálnym prokurátorom, pretože tie odpovede boli úplne odlišné. Ďakujem pekne. Na vaše vystúpenie.